Som rád, že tu môžem vystúpiť. Ako ste si asi všimli, moje meno je na strane uznesenia 10, bod D. Čiže zhodou istých okolností som sa dostal až do finále voľby riaditeľa mestských lesov. Prijal som túto skutočnosť so zmiešanými pocitmi a nedám poviem aj prečo. Nechcem teraz polemizovať o tom, či výberové konanie na riaditeľa mestských lesov bolo alebo nebolo transparentné a férové, ale určite som nebol spokojný so spôsobom, akým prebiehalo. V zložení výberovej komisie, v tejto výberovej komisii podľa mojich poznatkov nebol ani jeden odborník na problematiku lesného hospodárstva, rekreácie, či nebude aj ochrany prírody. Takže mám isté pochybnosti o kvalifikácii členov a členiek tejto výberovej komisie na túto, si myslím, serióznu, náročnú úlohu. Takisto tam nebola Transparency International zastúpená. Dodnes nie je zverejnený zoznam kandidátov, ostatných kandidátov, ani ich životopisy a ich predstava, koncepcia o výkone funkcie. Pýtam sa preto vás, majú snať mestské lesy pre Bratislavu menší význam ako napríklad vodárenská spoločnosť alebo OLO? Ja si myslím, že určite nie. Pokiaľ ide o tie psychotesty, chcel by som len naozaj súhlasiť s tým pánom poslancom Grendelom, ktorý to tu spomínal, boli tam veľmi zaujímavé otázky. Rád by som sa s vami podelil niektoré z nich, ako napríklad, že pozeráte sa radi na blčiace plamene, alebo počúvate radi zvuk horiaceho dreva, alebo túžite podniknúť let balónom, alebo zoskok padákom, tak bol som naozaj na pochybách, že ako mám odpovedať na tieto otázky, aby som uspel. No, zjavne sa mi to podarilo, aj keď neviem, ktorá odpoveď bola správna. A pokiaľ ide o vaše dnešné rozhodovanie, ja si myslím, že naozaj nezávidím vám vašu pozíciu, lebo tak povediac rozhodujete a kupujete mačku vo vreci. Ja by som skutočne bol zvedavý, či niekto z vás videl tie profily a tie predstavy ostatných kandidátov, alebo dokonca moju vlastnú predstavu. Viete vy, čo ja zamýšľam urobiť s našimi mestskými lesmi? Viete, čo zamýšľa môj druhý protikandidát, ktorý sa dostal do finále, pán Zikmund? Bohužiaľ, pána Zikmunda osobne nepoznám. Nepoznal ho ani nikto z mojich kolegov, ktorí sa dlhodobo pohybujú v oblasti Bratislavského lesoparku. Takže sme odkázaní na informácie z internetu. No, jediné, čo sa nám podarilo zistiť na internete, že tento pán, alebo teda jeho menovec s rovnakým menom podniká v oblasti ťažby dreva, spracovania dreva, impregnácie a buracích prác, čo si myslím, že by nemusela byť zlá kvalifikácia na mestské lesy, ale na vašom mieste by som naozaj mal o tom isté pochybnosti. Takže keď to zhrniem suma sumarum, mňa to veľmi teší, že som sa dostal až takto ďaleko, na mestských lesoch mi veľmi záleží, ale myslím si, že by to bolo neférové voči ostatným kandidátom, vrátane súčasného pána riaditeľa. Takže s vďakou odmietam túto nomináciu a žiadam vás, pán primátor, aj vy, páni poslanci a pani poslankyne, aby ste autoremedúrou vyškrtli celý bod D, vypustili z tohoto materiálu, alebo páni poslanci, poslankyne, aby ste využili možnosť pozmeňovacieho návrhu a pre mestské lesy určite bude lepšie, keď tento bod D sa v tom materiáli vôbec neobjaví, o ktorom budete hlasovať. Ďakujem za prejavenú dôveru. Tak, nikoho nemôžeme nútiť, aby kandidoval proti svojej vôli, tak pán Šibot teda asi tam nebude. Nasleduje posledný prihlášený.